Tak, dobrý deň, bratia a sestry. Tak by som sa chcela ja s vami zdieľať s mojim svedectvom. Myslím, že takmer všetci z vás ma poznajú. Navštevujem tento zbor už od malička, takže viete, že pochádzam z kresťanskej rodiny. A keď som mala asi 6-7 rokov, tak sa so mnou moja babička modlila modlitbu spasenia. Ale to som bola ešte dieťa, tak som to nebrala až tak vážne. Rodičia ma od malička viedli k Bohu. A postupne, ako som rástla, tak som chodila aj na tábory, kde zvyčajne bývali výzvy, kto chce prijať Pána Ježiša ako svojho osobného spasiteľa. A ja som mala už takú radosť v srdci, že som toto rozhodnutie už spravila. A bolo to veľmi požehnané obdobie, kedy sme spolu s dorostencami trávili veľa času. Keď bolo predo mnou rozhodovanie na akú strednú školu ísť, bolo to pre mňa náročné. Aj myslím, že pre celú rodinu, ale myslím si, že to je Božia vôľa, že som skončila na škole žitkového výtvarníctva v Ružomberku. Síce pochádzam z kresťanskej rodiny, ale nebolo to so mnou vždy jednoduché. Veľakrát som nevenovala dostatok času Bohu, venovala som radšej aktuálnym problémom a veľakrát som aj podvádzala v škole stále som videla, že tu je, ale veľmi som si to neuvedomala, ale keď prišla nejaká kresťanská udalosť, tak ma to na istý čas držalo bližšie k nemu, ale postupne som upadla aj tak do každodenného života. A keď som končila toto štúdium na strednej škole, tak som sa spoznala s Mariom, môjim priateľom, ktorého tiež ste poznáte, a som za neho Bohu veľmi vďačná. A v roku 2015 som bola s ním aj spolu s ostatnými mladiežníkmi na študijnom pobyte v Rumunsku, kde sme študovali Božie slovo, presnejšie kapitolou Rímanom, a chodili sme aj evangelizovať po uliciach a mohla som vidieť, ako sa Boh dotýka každého človeka, a bolo pre mňa silné vidieť ľudí, čo v podstate nič nemali, ale radovali sa z toho, že žijú s Bohom. Cítila som, že som bližšie Bohu, a keď som prišla domov, bola som ešte pár mesiacov z toho požehnaná, ale postupne to bolo so mnou tak, že raz som bola hore, raz dole. A potom som si hovorila, že to takto nechcem, že chcem venovať viac času Bohu. Nechcem povedať, že som teraz za vodou, ale stále mám s tým boj, ale je to v Božích rukách. A už dlhšie som premýšľala nad tým, že sa dám pokrstiť. Verila som, že Boh je, a trápil ma, že nie som pokrstená. Necítila som sa na to dosť dobrá. Hovorila som si, že najskôr si vyrieším hento a tamto, až potom sa dám pokrstiť. Ale neskôr som si uvedomila, že to nikdy nebude dokonalé. Stále to bude niečo, s čím budem musieť zápasiť. Potom prišli však ďalšie pokušenia od diabla, že však ešte s tým počkaj, budeš musieť rozprávať svedectvo pred ostatnými, kto vie. Tak kto ma pozná, tak vie, že to fakt nemám rada. Ale posledný rok to vnímam ako si intenzívnejšie, že naozaj chcem žiť život s ním. A celé to na mňa prišlo tak počas nie z dňa na deň. A na tohtoročnej mládežníckej konferencii som si mohla uvedomiť, že sa mu chcem celá odovzdať a že sa chcem tak pokrstiť. A Boh je pre mňa niekto veľký, pred ktorým sa cítim malá, hriešna, ale viem, že ma miluje a že to bude vždy pre mňa, keď ho budem potrebovať. A viem, že ma miluje, keď to vôbec nezaslúžim. A preto tu teraz pred vami stojím a vyznávam vieru v Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa, lebo umrel za